Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia a sestry, slávime odpustovú slávnosť patrocínia tohto chrámu, teda slávnosť Krista Kráľa. Na túto slávnosť sme sa pripravovali v tom týždni predošlom skrze ľudové misie, kedy sme mali možnosť sa viac priblížiť Bohu, precítiť Jeho lásku, zažiť aj vnútorné obrátenie a takisto rozhodnutie pre život svetosti. Je to rozhodnutie, ktoré nám ukážu svätý a pozbudzuje nás, aby sme vedeli práve vytrhávať tú burinu hriechov z nášho srdca, snažiť sa o to, aby náš život prinášal radosť či Bohu, našim blížným i nám samým. Predsa len krehkosť človeka je hriešnosť, niečo, čo ide s nami ako tieňa. Človek dokáže zhrešiť aj cestou do kostola, v príprave, či mládežníci v tom, čo si oblečú, alebo či ešte meškáme, či máme čas, alebo tým, či sme vypli šporák a poďme sa vrátiť, skontrolovať. Čeli, čo sa môže teda v tom ľudský pripravovaní takto stať. Preto v úvode svätej omše sa prichystáme úprimnou ľútosťou nad hriechmi, aby sme tak s čistým srdcom mohli sláviť najsvätejšiu obetu. Zmiluj sa nad nami, Pane. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo. A daj nám svoju spásu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Odrobilo Tvoje božské moci a bez prestania ťa oslavovalo,
Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Pán s Vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Jána. Pilát sa spýtal Ježiša: Si židovský kráľ? Ježiš odpovedal: Hovoríš to sám od seba, alebo ti to iní povedali o mne? Pilát odvetil: Ari som ja Žid? Tvoj národ a veľkňazi mi ťa vydali, čo si vykonal? Ježiš povedal: Moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. Keby moje kráľovstvo bolo z tohto sveta, moji služobníci by sa bili, aby som nebol vydaný Židom. Lenže moje kráľovstvo nie je stadiaľto. Pilát mu povedal: Tak predsa si kráľ. Ježiš odpovedal: Sám hovoríš, že som kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal svedectvo pravde. Každý, kto je z pravdy, počúva môj hlas. Počuli sme slovo Pánovo. Slávime slávnosť tohto chrámu, teda to, čo mu je zasvetený. A keď sa pozeráme na prednú stenu, vidíme Krista na tom poslednom súde, kde z jednej strany hovorí: Poďte ku mne, a na druhej strane: Odíďte odo mňa. To je práve obraz, ktorý je veľmi silný a ktorý je obrazom posledného súdu, kde bude každému zrejmé, kto Ježiš Kristus je. Pán času a večnosti, prvý a posledný, alfa i omega, počiatok všetkého. A skôr, ako by sme vstúpili do tajomstva práve Kristovej lásky, musíme si tiež uvedomiť to, že Boh nás stvoril z lásky a okrem toho nás obdaroval mnohými veľmi cennými darmi. A jedným z tých cenných darov, ktoré verím, že používame, je rozum. Rozum, ktorý zachytáva skrze zmysly rôzne podnety, ktoré k nám prichádzajú, a my na základe toho robíme istý konkrétny posudok, rozhodnutie, v ktorom nadáme nejaké dobro pre seba. Teraz sme z každej strany zavalení reklamami, ktoré nám ponúkajú: Toto sa ti hodí, toto je veľmi výhodné. Je taký čierny piatok, ktorý sú najlepšie ceny, ktorý treba ísť. Keď sa človek pozrie na videá z Ameriky, ako ľudia už hodiny stoja pred obchodom, ktorý keď sa otvorí, tak oni sa idú už tam pozabíjať v tom, aby si odniesli nejakú veľkú krabicu s výhodným televízorom, tak človeku až zastaví rozum, kde sme sa to dopracovali. Ale za tým všetkým je túžba mať nejaké výhodné, niečo, čo sa mi hodí. A je to dobré, že človek si na základe všetkých tých vecí okolo seba robí istý výber. Napríklad, keď chcete ísť do novej práce, tak rozmýšľate, čo tam budete robiť. Či je to ďaleko, koľko bude musieť chodiť. A nie, zanedbateľná otázka je tá, že čo za to? A keď sa vám všetky tieto veci tak hodia, tak urobíte: Dobre, idem tam pracovať. Alebo tak bežná vec, keď si idete možno ženy kúpiť nejaké nové čižmy, tak zoberiete muža, ktorý nechce na 5. krát s vami, ale keď už sa premôže, tak idete a on už len rozmýšľa nad tým všetkým, čo všetko zvažujete, že či vám to bude k sukni, alebo k kabelke, alebo k novému kabátiku. A potom taký ten bakieriček, ten si pozrie manžel tú nálepku, si pozrie váš manžela a dúfa, že si to nevyberiete. Ale tiež je tam istý výber. Mali sme jedného spolupráta, ktorý po vysviacke chcel teda si kúpiť auto, lebo potreboval chodiť na cintorín do školy, kde kade, a rozmýšľal nad tým, že aké auto mu tam aj radili. A on bol taký mariánsky ctiteľ. Mariánska farba je aká? Modrá.
A on si povedal, viete čo, mne to je jedno, čo to je za auto. To bazárne sú všetky rovnaké, len aby bola modrá. No a potom teda prišlo krásne modré autíčko, ktoré bolo tak už jarne rozplynuté. Vy čo robíte v sebe, si viete, o čom hovorím. A začalo tak, tie lupienky začali nie akože z lístkov, ale hrdze opadávať. A pri jednom takom prechode retardéra odletel aj výfuk a už ho bolo aj počuť. Ale bolo modré. Čiže robíme rozhodnutia, ktoré sa nám hodia, ktoré sú dobré, a sú rozhodnutia, ktoré sú povrchné a ktoré sú aj zlé. A keď takto teda uvažujeme a každý deň robíme nejaký ten súd nad vecami okolo seba, tak by sme mohli teda prejsť do toho tajomstva Kristovej lásky pri pohľade na kríž. Teda tak osobne ľudsky sa opýtať Ježiša, že čo si z toho mal, že si za mňa zomrel. Otázka, ktorá je tak ľudsky vypočítavá, ale predsa len, čo si z toho mal, že si za mňa zomrel. Že si podstúpil tú bolestnú tortúru, tú nenávisť, to obľúvanie, uniženie ako Boží syn. A všetci vedeli, že neprávne, ale ty si sa vôbec nebránil ako ovečka vedená, ako barán vedený na zabitie, ktorý neotvoril ústa. Čo z toho teda Ježiš mal? A pri pohľade na dokonalú lásku vidíme, že to dobrodenie tejto obety je dané každému z nás, každému človeku, ktorý kedy bol, je, príde na tento svet. Pri čítaní jednej knihy som narazil na príbeh, kde opisuje Sevilskú katedrálu a v nej bočnú loď, kde privádzali väzňov, keďže to bolo spojené s väznicou, v deň, keď mali byť popravení, teda ešte večer predtým, aby si tam teda sadli po ten kríž, kde bol Kristus vo svojom bolestnom utrpení naznačený, aby teda porozmýšľali. Nič im nehovorili, len si tu sadni a pozeraj. A boli tam aj takí, ktorí plakali celú noc, pretože vedeli, že už bude ten ich život veľmi krátky. Prišli k ľútosti, k slzám, pokánia. A boli tam aj takí, ktorí sa rozčudovali, že prečo si mi nepomohol, keď sa už som to mohol mať. Pre nejaké krátoži, alebo kto vie pričo. Bratia a sestry, podobne ako na Golgote bol jeden, ktorý prosil o odpustenie. Pane, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Ježiš mu hovorí, ešte dnes budeš so mnou v raji. A ten druhý hovorí, zachráň seba i nás. Každý z nás, ako sme tu, teda áno, všetci ľudia na tomto svete, sú bez Kristovho kríža odkázaní na smrť. Ale nie ako na smrť, ktorú každý z nás má pred sebou, ale na, ako hovorí v Apokalypse svätý Ján, na tú druhú smrť. Teda to je večné zatratenie. Je to termín, ktorý naznačuje najúbohejší stav ľudského ducha, blížiacom sa zúfalstvu, alebo teda môžeme povedať zúfalstvo v plnej miere. A to je práve to, čo si musíme uvedomiť, že bez Kristovho kríža není z nášho života žiadne nádeje. Ježiš je ten, ktorý ale nechce, aby sme hľadali útechu alebo nádej pri jeho kríži až v poslednej chvíli svojho života. Ako keď si spomeniete o týždeň späť, som hovoril príbeh o tom zomírajúcom mužovi, ktorý celý život držal vo svojom svedomí hriechy z mladosti a mal strach zomrieť. Potom prišiel Vincent, náš svätý zakladateľ, a ten ho vyspovedal a on s veľkou radosťou hovoril, keby tento nebol prišiel, bol by som zatratený. Ale máme sa istým spôsobom pripraviť na tú našu poslednú modlitbu v živote. Máme sa pripraviť na našu poslednú chvíľu, ale nie tým, že sa spoláhneme, však Pán Boh mi vtedy pomôže, ale práve tým dennodenným zblížením sa s Ježišom a spolu s ním prežívajúcim životom chcem mu dať najavo, že mi na ňom záleží, že chcem byť naozaj jeho priateľom. Samozrejme, že
To sme len ľudia. Každý máme nejaké to trápenie. A Svätý písmo hovorí, každý deň má to svojho trápenia. A jeden má to, druhý má iné. Ten závidí tomu a ten ani nevie, prečo mu závidí. A ten, keby vedel, čo, aký má osud, tak by ani náhodou mu nezávidel. Spomínam si konkrétny prípad. Bola krásna mladá rodinka. Otec, mamka a krásne dieťa. A taká istá pani hovorí, že keby som ja mala takýto život, takýto krásny život, ako majú títo mladí. No nevedela, že pani, tá mladá mamička, má sklerózu multiplex, že otec je bývalý narkoman a tá dcérka má podozrenie na cukrovku. No keby vedela o týchto diagnózach, tak by bežala z kostola preč a vôbec by nechcela meniť. Ľudský život je naozaj o tom, že nedovidíme do mnohých vecí v našom živote a preto sa nám zdá, že to je krásny život, ale zdanie vieme čo. Chváme. Zajtrajší deň je pondelok. Som hovoril v týždni, najkrajší deň v týždni, s čím by mnohí z vás nesúhlasili, pretože po takom dvojdňovom odpočinku človek sa musí zmobilizovať zase do školy, písomka, úlohy, alebo do práce, do ktorej sa možno moc nechce chodiť, lebo vás tam možno majú za nič, alebo vás nevedia oceniť. Ale už len to, že človek sa musí premôcť, ísť na očné, si posedieť celé do obede, a potom, keď vás rozkvapkajú, ako som mal tú čest, tak na vás zabudnú a musia zase. A keď idete cestou domov a chcete pozrieť na električke, že kedy ide spoj, tak nevidíte ani ruku. Tak to býva. Ľudský život je o tých rôznych veciach, ktoré v našom živote sú náročné. A môžem povedať, že čo je vlastne ten môj kríž? Čo je to moje bremeno? Lebo kríž si nesie každý. Keď sú deti maličké ešte, tak oni si povedia svedie bombička a všetko ide dobre, lebo otcom mamka sa postará, babka zabezpečí a zvýrazní všetky dny výnimočné v živote, narodení, meniny, Mikuláš, Vianoce, dobré známky. Ale predsa len prídu aj také už tie neskôršie obdobia, keď niečo tak na pleci, možno obrazne povedať, pocítime. Možno práve to, že tá moja povaha strašná. Ako vyzerám, si poviete, no nemohlo to byť lepšie. Alebo manželstvo. Už sa nedá s ním hnúť. Všetko možné som skúšala, povie žena. No on si stále rád naleje a nevyrieši. Všetci sú na mine, celé schodište. A všetci možní v rodine, ale len ja, teda ten konkrétny manžel nie. Môže to byť pokazané meno. Môže to byť neúspech v niečom a ten ide s vami ako tieň. Môže to byť to, že sa cítite taký, že nikomu na vás nezáleží. Že keby som tu nebol, tak nikto ani slzu nevyroní, možno na pohrebe a potom už nikto. Môže to byť nejaká choroba, nejaká črta vo vašom živote, nejaká chyba, ktorá možno od rôznych poradcov vám prišli, to radšie treba takto, takto to rýchlo vybaviť. A ten osten, ktorý zostal v vašom srdci, zostal a vy ním trpíte až do dnešného dňa. Možno zrada lásky, zrada, že niekto vás namotával a potom vás vymenil a zistili ste, že však to bola iba hra a žiadna láska. Predsa len sú veci, ktoré v našom živote sú náročné a ťažké. Môžeme povedať, že to je ten môj kríž. A čo nám teda Ježiš do toho hovorí? On veľmi konkrétne hovorí aj do tých bolestných vecí, do ktorých sa mnohým, ktorí veľa vecí sľubujú, veľmi nechce. A to je práve to, čo hovorí, kto chce ísť za mnou, nech každý deň vezme svoj kríž a nech ma nasleduje. Každý deň. Rozhodnúť sa každý deň, nielen pri chvíľach takého nadšenia, ale každý deň, aj ten bežný, všetný, obyčajný, zamračený, zihravý, keď je hmla, keď človek nechce ísť von, každý deň.
všetkom nám aj Ježiš vrátí do nášho života, že akým spôsobom máme žiť. Hovorí nám o desatore, hovorí nám o evanjeliových pravdách, hovorí nám o tom obsahu, toho bohatstva Božieho slova, že to nám všetko chce dať ako návod na život, ako návod na šťastný život. A keďže sme v kostole, príjmame Ježiša ako najvyššiu autoritu, ale človek pri rôznych iných názoroch, ktoré hlavne vonku, keď človek je, zaznievajú a do naši duši prichádzajú, tak sa nechá častokrát aj tak vykolajiť, urobí aj zlé rozhodnutie, vstúpi do toho tajomstva hriechu a po hriechu zistí, že to nie je to, čo chcelo. Človek bol stvorený z lásky a pre lásku a keď sa láska stráca, šťastie mizne. Napriek tomu nám mnohí tak radia, treba zažiť ten príjemný pocit, to je aj hriech ponúka, však prečo žijeme len raz, to ten tam spieva práve tu a práve teraz, a prečo nezažiť teda všetko tak v plnej miere, nasýtiť sa tými úžitkami, ktoré zmysly očakávajú, ale keď príde hriech, úžitok a vytriezvenie človek zistí, zase musí ísť, zase tam, a z jednom rastie chuť a vtedy vlastne človek zistí, že otrok pôžitkov, ktorým sa ponúka. A toto je ľudský život. Toto má byť vlastne tá idea mojej radosti. Verím, že mnohí z vás, ako ste prichádzali na misie, mnohí ste možno nemali čas, alebo ste boli niekde ocestovaní, alebo ste mali ste robotu, alebo ste museli stražiť deti, alebo už hocičo. Počas týchto 9 dní Boh iste konal v srdci mnohých z vás. Mnohé veci ešte tak dosnejú v živote a mnohé použijete vtedy, keď príde tá ťažká chvíľa, ktorá je len pred vami. Spomínam si na jednu takú babičku, ktorá mi hovorila o zážitku, ktorý mala pri misionároch, ktorí boli v medzivojnovom období mnohých v dedine, bolo to tam na Považí, také maličkej dedinke, žena, ktorá mala možnosť 90 rokov, prišla a hovorí, taký zážitok som mala z príbehu, nič iné si nepamätám, lebo vtedy neboli poriadne mikrofóny, aj keď som bola malá, ale pamätám si jeden taký zážitok z príbehu a hovorí o istom pútnikovi. Ten pútnik išiel krajinou, prežíval také vnútorné trápenie a keď prechádzal to krajinou, ako hovoril ten misionár vtedy, keď si dávno, tak išiel a vyšiel v takej kaplnke, kde bola babička, na tej kaplnke bol zvonec, ale ešte pokračujeme. A vlastne začal teda z celej síly zvoniť, pretože mal dojem, že Pán Boh ho vôbec nepočuje. Že jednoducho bol taký, že sa trápil, ale neprichádzala žiadna odozva. A teda začal z celej síly zvoniť, no nechoď, ak ten Pán Boh počuje. A vtedy z tej bežičky, čo tam bola, priežka, vyleteli všetky tie vtáčiky, čo tam boli ubytované, všetko tam vyletelo v tom momente. A on spolo, že vtáky, tak sa splašili, tak nám teda to prišlo až k Bohu. Sadol si na tú hlavičku a teda pozerá už v takom pokoji svoje duše a vidí, že tieto vtáčiky za chvíľočku tak si sadajú postupne na tie svoje staré miesta. A vtedy, ako hovorí tá pani misionár, skríkol tak, že som to až počul ja. A doteraz si to pamätám. To sa nám nesmie stať. Aby sme sa po tom nadšení a zmene k lepšiemu a k obrátení, ktoré sme zažili, aby sme sa potom nevrátili postupne na to svoje staré miesto. Urobili sme krok dopredu. Rozhodli sme sa pre niečo. Aj sme možno niečo vyriešili. Aj sme nejakým spôsobom zabojovali so sebou samým, s druhými. Možno sme prekonali seba samým v tom, že sme sa s niekým zmierili, na ktoré sme boli nahnevaní už roky, kvôli niečomu. A za tento týždeň sme to možno dali do poriadku, ale nesmieme sa vrátiť na to svoje staré miesto, do starých kolají. Boh očakáva od nás práve túžbu po svetosti. A keď toto teraz počúvame, môžeme si tiež položiť otázku, ktorú
si kladieme bežne pri kúpe auta, alebo topánok, alebo keď ideme do nejaké práce, alebo keď ideme kúpovať niečo. A čo z toho bude mať? Nie je to vôbec zvláštna otázka, však sa to Ježiša opýtala Peter. My všetci sme opustili všetko, čo z toho budeme mať? No Ježiš aj nám hovorí stonásobne viac tu, v tomto živote a bonus k tomu život väčší. Neviem, či niekto ponúka lepšiu akciu, či ponúka niekto lepšiu budúcnosť. Teraz máme v okolo seba veľmi veľa rôznych ponúk, ale Ježiš dáva najlepšiu ponúku. Skúsme zvážiť práve aj to, čo počúvame. Skúsme zvážiť práve pri pohľade na Ježišov kríž, ako sa rozhodneme. Lebo najhoršie je nerozhodnúť sa. Vo filozofii sme aj pater Emil, ktorý ste veľmi dobre poznáte, príbeh o takom somárikovi, Buritanov somár sa to volá. Vo filozofii nás to učili istý preborník, vo filozofických vedách páter Božík, ktorý bol ostrach z Spiskej kapituly a častokrát tých svojich študentov otočil aj v jesene ešte naspäť, lebo sa to nevedeli naučiť. A tento somárik, to je také zvieratko, ktoré tak zvlášť vydáva zvuky, keď ste boli v Chorvátsku alebo nie tam, tak ste to počuli. A raz sa tento somárik dostal medzi dve kôpky sena. Jedna bola tu, druhá bola tam. A on bol v strede. A teda rozmýšľa, pozerá na jednu stranu, na druhú stranu, rozmýšľa, stále rozmýšľa. A nemal si vybrať. Obidvo boli krásne, také voňavá trávička. A nevedel si ten hudáček vybrať až z trochu. No je to také úsmevné, že či sa tu vôbec tak dá. Nerozhodnú sa pre nič a zostať práve s otáznikom a skončiť. Potrebujeme urobiť rozhodnutie, potrebujeme urobiť dobré rozhodnutie. A práve nedeľa, deň oslavy Boha, deň, kedy oslavujeme aj patrocínu tohto chrámu, kedy sme tu aj v hojnom počte ako farská rodina. Urobme teda rozhodnutie, že do svojho života naozaj pustíme cez svoje dvere, ktoré nám Ježiš klopne, ja stojím pri dverách a klopem, hovorí Apokalypsa. Otvorme dvere svojho srdca, ale nie teda, že bráno zavíra sám, keď sa to zatvorí. Otvorme a necháme Ježiša vstúpiť. Nech teda on sám nám radí, pomáha, sprevádza, pomáha nies kríž, aby sme raz zaujali to, čo pre nás svojou smrťou a zmŕtvychvstaním získal. Oh,
prosíme, aby tvoj syn udelil všetkým národom dar jednoty a pokoja, lebo on žije a kráľuje na veky vekov. Ďakujem.
túto živú a svetú obetu. Zliadne prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svetým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svetý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä s blahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom, jej ženíchom, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Vincentom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Poviera lásku, upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Františka, nášho biskupa Stanislava, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov, všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo prijmi k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo prijmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať svojej slávy v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože, Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým, všetku úctu a slávu, po všetky veky vekov. Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Bože náš, ktorý si na nebesia, posvedca
cítili tú Božiu lásku a ešte v budúcnosti pocítite to,
čo vám dal práve počas týchto dní. Chcel by som sa teda pre všetkým všemohúcemu Bohu poďakovať za to dielo spásy pre každého z nás a takisto aj už cez svojich ľudí aj toto dielo ľudových misií sa uskutočnilo. Bolo by to naozaj také zvláštne, keď som nespomenul nášho bývalého duchovného otca, nebového pátra Vincenta Zontáka, ktorý ešte pred vyše rokom mal túto túžbu, aby vo farnosti, do ktorej prišiel tu poručenca Rúbanisko, chcel, aby práve taká obnova práve misií bola skrze misie tu uskutočnená, aby sa to spoločenstvo ešte viac utužilo. On začal svoje štýlo takého naozaj zbližovania ľudí, dávania do takej jednoty, smelovať rôzne originálne povahy, aby ten farský život bol živý. V tom treba teda pokračovať. Táto farnosť má veľký potenciál. Vidíme aj mladí, aj detičky pobehovať, a už sme toho niektorým a vybehujú, jak tie vtáčiky z tej vežičky, hore, dole, ale tak sme boli aj my, keď sme boli malí, lebo už sme teraz není, tak už pekne sedíme a počúvame kostolne a správne. Takže nechaj práve ten príhovor, ktorý ste možno aj počas týchto dní tomuto pátrovi Vincentovi skrze vašu modlitbu adresovali, nech je za všetko aj za toto dielo, ktoré započal oslávený a už teda pater Emil môže teda pokračovať. Tvoríme jedno spoločenstvo, ktoré je s tým hierarchickým spôsobom rozdelené. Niekto je presbyter, kňaz, niekto ministruje, niekto natáča, niekto zvoní, niekto vyberá, niekto hrá. A tí ostatní si povedia, ja si len odsedím a pôjdem. A to vôbec nie je tak. Už len to, že ste zacítili tú vnútornú túžbu prísť do chrámu v nedeľu, je veľký prejav Božej dôvery vo vzťahu k vám. A váš apoštolát je zameraný skôr na to, čo je tam vonku. Koho stretnete možno zajtra v práci, alebo na úrade, alebo u lekára, alebo kde už pôjdete. Nemôžeme byť takí, ako to mnohí sú, že tú vieru, to len doma a v kostole, o tom nič. Práve tu máme načerpať tú silu, tú odvahu a práve byť veriaci von, dávať svedectvo, snažiť sa byť takým presvedčivým svedkom Božej lásky. A k tomu nepotrebujeme mať ani vysokú školu, ani nejaký titul. Spomínam si na príbeh, ešte krátko poviem, ako dokáže dieťa, ktoré sa pripravuje na prvé sväté prijímanie, priniesť obrátenie do života vlastného otca. Keď som bol ešte kaplán v Bratislave Družinove, tak som mal na starosti tie školy niektoré a pripravil na sväté prijímanie detí. A tak sme už teda tú prípravu mali, až to smerovalo k svätej spovedi a hovorím, príďte na 3. hodinu do kostola, bude svätá spoveď, príďte s rodičmi, lebo nemôžete sami prísť, mesto veľké a všelijaké ľudia. A teda prišli a v jednej rodinke, ako som sa to potom tak dozvedel, nevedeli, kto s tým, kto s tou dceruškou pôjde, pretože babka bola na Orave, otec mal byť v robote, mamka mala dohodnutý termín. A teda, kto pôjde? A tak ocko si dobral také voľno a prišiel a keď už prichádzali do toho kostola, tam je taká plošinka ešte smerom hore a pýta sa otec, tak si sa pripravila na tú spoveď. Vieš, ako to má byť? Ja už som to zabudol, vieš, ako to má byť? A viem to tak, mám to všetko podelené hriechy a tak ľútosť. No otec, to dobre, ja si neurobil hambu, už bol taký geroj. A dcerka teda, ocko, a ty kedy pôjdeš na spoveď? Ocko je, ako keby ho trafil blesk. Rozmýšľa, čo povie. Ocko, ale však, kedy ty pôjdeš vlastne na spoveď? Čak mamička už bola a ty kedy chceš ísť? A ocko myslel, že sa z toho tak vyvlečie. Už sa on začali rosiť oči. Začal pokašľiavať a náhli teda nejaký taký moment, že to nejako uhrá, ale cerka stojí. A kedy ty vlastne chceš ísť na spoveď? No a potom ocko nevedel povedať ani dňa. A keď už bol tam v tom kostole a videl tie deti, ak si to tam nacvičujú, všetko prichádzajú, ako to na prvosvetom príjmaní býva, tak slávnostne, tak pozrel tak doprava, tam sedel kňaz z spovednice, cez sklo ho videl. A niečo ho teda ako keby dvihlo a išiel do spovednice, kde polku spovede preplakal a hovoril, že
Boh sa ma tak dotkol cez vlastnú dceru, že som nemohol neísť. Ja neviem, ako to mám robiť, ako mám hovoriť, čo mám vlastne. To je také, že ja neviem ani, čo z tohto ujde z tejto spovede. Ale vyšiel teda s obrovským úsmevom, ako keby vnútorne teda nadšený. Čiže nepotrebujeme ani školy, ani tituly. Aj keď sa zídu, keď sa otvoríme pred Božiu službu, Boh si cez nás dokáže poslúžiť a priniesť to dobré ovocie tam, kde sme. Buďme teda vážni na to, aby sme boli ustráchaní a zavretí niekde doma, či v kostole. Naozaj tá doba už dávno prešla. Potrebujeme naozaj byť smelí veriaci, ktorí sa nehanbia za Ježiša Krista a za cirkev, ktorá sme vlastne my, všetko hriešnici, ale aj sveta len preto, že je v nej prítomný Boží syn. Nech nám teda tieto ľudové misie dajú odvahu žiť svoju vieru a byť naozaj presvedčivým svedkom Ježišovej lásky. Teraz vyložíme Najsvätejšiu sviatosť, zveríme farnosť podľa chrámu Panny Márie, prihovoríme sa Kristovi Královi a potom poďakujeme Bohu, spevom Teba Bože chválim a prejdeme von misijnému krížu, ktorý ste si už možno všimli na tej pravej strane, ako ste vstupovali, ktorý tam není na okrasu, ale má tam svoje dôležité miesto, to si potom povieme Lúko. Teda si vám prosím, sviatosti oltára. Zasvedzuje Tvojomu najsvätejšiemu srdcu. Mnohí
Mnohí ľudia ťa doteraz nepoznali, mnohí pohrdli tvojimi prikázaniami a odmietli ťa. Pane buď kráľom nie len svojim verným, ktorí ťa nikdy neopustili, ale aj márnotratným synom a dcérám. Pane buď kráľom i tým, ktorí od teba odlúčili milné názory a rozkolníctvo. Daruj svojej cirkvi slobodu a bezpečnosť, všetkým národom poriadok a pokoj, nech zo všetkých končín zeme zaznieva jeden hlas. Sláva božskému srdcu, ktoré nám prinieslo spásu, jemu česť a chvála. V tejto slávnostnej chvíli sa chceme prihovoriť aj Matke Božej. Pre tebou nesklačí veriaci do tejto farnosti. V tejto slávnostnej chvíli sa celkom zverujeme pod tvoju mocnú ochranu. Láskavo zliadni na pastiera tejto farnosti pátra Emila i pátra Jána. Zahraňu svojim požehnaním, potrebnou silou i zdravím, aby veľmi radosne a hodlivo vykonávali svernú službu. Pomôž im, aby neunavne privádzali duše k Bohu a pomáhaj im vytvoriť si živý vzťah s ním. Buď im vždy na pomoci a za všetku ich obetavú službu obdar ich svojou láskou, pokojom a radosťou. Matka Božia, naša Matka, pomáhaj všetkým matkám, aby s láskou, trpezlivosťou a vlastným príkladom vychovávali svoje deti a odvážne prekonávali všetky ťažkosti života. Daruj nám vnímavé láskavé srdcia voči matkám, ktoré sú v hmotnej alebo duchovnej núdzi. O tvoju pomoc prosí aj otcovia rodín. Daj, aby mali v úcte svoje manželky a deti. Celým srdcom sa obetovali v službe svojim najbližším a čerpali osilu z príjmania sviatostí. Prosíme ťa aj za otcov, ktorí sa dnes starajú o svoje rodiny, aby v sebe nanovo objavili veľkosť a krásu otcovstva. Potešenie zarmútených a uzdravenie chorých, posilni všetkých trpiacich, aby ochotne znášali bremeno bolesti a spájali ju s výkupnou cenou kríža tvojho syna. Pomôž nám, aby sme z úctou pristupovali ku všetkým chorým a slúžili im s obetavou láskou, vidiac v nich samého Krista. Nepoškodená Matka, požehnaj mládež tejto farnosti, aby využila silu mladosti, aby si aj napriek trendom tejto doby zachovala pravé hodnoty života, ktoré je do srdc kladé rodičia, vychovávateľi a kňazi. Pomôž mladým ľuďom rozpoznať svoje povolanie, aby sa celým srdcom obetovali pre dobro a lásku. Mária, ktorá tak veľmi miluješ detské srdcia, vezmi pod svoju ochranu detí tejto farnosti, aby sa učili poznávať dobro, milovali Pána Boha, aby úslovne získavali vedomosti a zodpovedne si plnili svoje povinnosti. Zachovaj vo svojej láske rodičov týchto detí, aby boli pre ne dobrým príkladom. Matka milosrdenstva, vezmi pod svoju ochranu hriešnikov tejto farnosti. Vyprosím u svojho syna odvahu vyhýbať sa príležitosti k hriechu. Pomôž im, aby mali silu zanechať náruživosti, aby sa ako márnotratní synovia vrátili do domu nebeského Otca. S dôverou ťa prosíme, nepoškvrnená Panna Mária, príjmi pod svoju materskú ochranu každého z nás. Vyproď nám svojho syna, aby sme sa usilovali duchovne napredovať a stále viac milovať Pána Boha i blížnych. Amen. Teraz poďakujme všemohúcemu Bohu, spevom Teba Bože chválime.
Keďže vyhovuješ prosbám, prosíme dobrotivosť tvoju, neopúšťaj nás, ale priprav nám budúce odmeny skrze Krista nášho Pána. Nech je zvelebený Boh, nech je zvelebené Jeho svete meno.
Kríž je znakom spásy, je pre nás Božou posilou. Kristus nás vykúpil na kríži svojou smrťou a zmŕtvychvstaním. Aj tento misijný kríž je pre nás pripomienkou na čas milostí, ktoré sme počas týchto dní zažili. Krížiky pamätné na ľudové misie sú tiež aj priznaním sa ku Kristovi a pripomienkou krstu, pri ktorom nás kňaz poprvýkrát poznačil znakom kríža. Svätý Pavol hovorí, ale ja sa nechcem chváliť ničím iným, iba krížom nášho Pána Ježiša Krista, skrze ktorý je Kristus ukrižovaný pre mňa a ja pre svet. Všemohúci a večný Bože, požehnaj tento misijný kríž i kríže v našich rukách, nech upevňujú našu vieru, nech sú nám útechou v žiali a štítom a zbraňou pred nástrahami zlého. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Zbožnom uctení tohto misijného kríža môžeme získať plnomocné odpustky, ktoré je možné privlastniť aj dušiam v očistci. Teda v deň výročný požehnania tohto kríža, teda dnes, na sviatok povýšenia Svätého kríža 14. septembra a v deň nájdenia Svätého kríža podľa tradícia 3. mája. Za podmienok, že sme v milosti posvedzujúcej, pomodlíme sa na úmysel Svätého Otca a zbožne si uctíme tento kríž pokľaknutím alebo poboskaním. A čiastočné pri každom úctení tohto kríža, teda pamätajte na ňo, keď vstupujete do chrámu, keď ste pred kostolom, alebo keď aj odchádzate zo svätých omší z adorácií. Pomodlíme sa teraz na úmysel svätého Otca. Oče náš, ktorý si na nebi, ako bolo na počiatku, tak nie je vždy, i na
Pane Ježišu, prosíme ťa za nášho pápeža Františka, aby dosial všetko, čo prosí v tvojom mene od nebeského Otca, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Chcel sa tam vám chceme poďakovať za tých 9 dní, ktorými ste nás viedli a ukazovali na Ježiša Krista, toho ukrižovaného a zmrtvých vstalého, ktorý nám daroval večný život. Nebola popredí vaša osobnosť, ale poslanie, ktorým vás on poveril. Všetko tu už bolo povedané. Otec Emil sa poďakoval Pánu Bohu, vy ste sa poďakovali, ale aj my chceme vám. A tak naozaj ďakujeme vám, že plníte to poslanie. Váš patrón, apoštol Ondrej, bol prvý, ktorý ohlasoval Mesiáša. Bolo to také naozaj úžasné. Bol Jánovým krstiteľovým učeníkom a keď pán Ježiš teda prechádzal, počul slova Jána krstiteľa, ktorý tiež nepoukazoval na seba, ale na pána Ježiša, a hovorí, hľa, baránok Boží. A Ondrej uteká a prvý ohlasuje svojmu bratovi Šimonovi Petrovi, našli sme Mesiáša. A vy ste nám týchto 9 dní hlásali, že ste našli Mesiáša a ukazovali ste ho aj nám. Myslím si, že v tých vašich príhovoroch každý mohol nájsť taký nový uhol pohľadu aj na písmo a na to, aký je náš Boh úžasný a kreatívny. A ďakujeme vám aj za to, že oslovujete toho Zachéja v nás, o ktorom ste nám hovorili, že my si možno myslíme, že to bol najväčší počin, že sa vyšplhal na ten strom a išla tam aj o jeho dôstojnosť, ale chcel vidieť Ježiša. A vy ste nám ukázali, že nie toto je najdôležitejšie, ale to, aby sme neprepočuli to pozvanie. To je to úžasné, že pán Ježiš nám hovorí, Zachej, poď dolu, nezostaň zahrabaný v tom blízky svojich zvykostí, svojich obvyklých modlitieb, ale poď. A tak vám ďakujeme. A chceme si uchovať toto pozvanie pána Ježiša a poslúchnuť ho. Nech vás pán sprevádza, nech vás oslovuje Duch Svätý a vedie. A Pana Mária, nech vás chráni na vašich cestách, lebo nie je to len také jednoduché výjsť ako misionár, ísť. My starší už vieme, čo to stojí námahy, vychycvať sa na cestu, a vy aj keď ste mladí, ale čo, ako ma príjmu, či budú počúvať, či oslovím niekoho, tak nech pán požehnáva vašu prácu. Ďakujeme vám za všetko. Pán Boh zaplať za krásne slova. Ako som aj hovoril počas príhovoru, každý z nás má istým spôsobom misionárom niekto, môžeme povedať na plný úväzok, ale predsa len každý z nás môžeme istým spôsobom niekoho priviesť k Ježišovi. A ministranti, ako ste vychádzali z kostola, rozdávali obrázky, na ktorých je modlitba za ľudové misie. Niektorým zostali tie obrázky v ruke, lebo zabudli rozdávať, takže ešte potom si ich vypýtajte od nich. Nech práve tá modlitba, ktorú sa budete modliť, nech vás uistí o tom, že máte účasť na tom diele Ježiša Krista aj v iných farnostiach, kde ste možno ešte nikde neboli a neviete, že to na Slovensku taká dedina je, ale aj tam sú ľudia, ktorí potrebujú ovocie vašej modlitby, ovocie vašej obety. A práve takým spôsobom môžete duchovne veľmi pomôcť a byť užitočný. Aj tí, ktorí možno o sebe poviete, ja už nič neviem, iba sa modliť a doma sedieť a prísť nedeľ do kostola, už nevládzem nič. To sú ľudia, ktorí dokážu najviac urobiť, pretože tí sa modlia a svoje utrpenie obetujú. Pán Boh zaplať za vašu modlitbu, dôveru, takisto vaše obetované utrpenie pre spásu ľudí. Teraz na záver príjmime Božie požehnanie. Pán s vami,
Naša pomoc mene Pánovom, ktorý stvoril nebo i zem. Pane, vyslyš moju modlitbu a moje modlitby dôjde ku tebe. Modlíme sa. Večný Bože, ty sa vo svojej otcovskej láske neprestávaš starať o potreby svojich detí. Vylej na týchto bratov a sestry hojnosť svojho požehnania a posväť ich darom svojej milosti, aby vytrvalo zachovávali tvoje prikázania a správne zúžitkovali terajší čas pre posvetné tajomstvá vykúpenia nášho Pána Ježiša Krista. Odpusť im všetky tresty terajšieho i budúceho života, aby raz mohli prísť do príbytku, ktorý si pripravil pre nich v nebi, skrze Krista nášho Pána. Amen. Príjmite slávnostné požehnanie. Nech vás Boh naplní všetkou radosťou a nádejou vo viere. Amen. Kristov pokoj nech vládne vo vašich srdciach. Amen. Duch Svätý nech vyleje na vás svoje dary. Amen. Na príhovor svätého Vincenta, Panny Márie, zázračné medaily, vašich krstných a birmových patrónov, anielov a všetkých svätých, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn, i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohu vďaka. A teraz v úplnom závere bude možnosť úctiť tento misijný kríž. Budete prichádzať po jednom k nemu. Môžete pokľaknúť, poboskať ho. A nie, práve toto gesto není iba niečo také, že idú všetci, idem aj ja, ale nie je to gesto, ktoré sa tak hlboko vrie do vašej pamäti, aby ste sa vedeli k Ježišovi priznať aj vtedy, keď to bude bolieť, keď vás budú zosmiešňovať, keď vás budú možno istým spôsobom prenasledovať, aby práve viera, ktorú máme, je najväčším darom v našom živote, nech nás privádzala bližšie k Ježišovi a k tomu, čo nám pripravil. Pochválený buď Ježiš Kristus. Amen.